Hello everyone, can you hear me? Everybody can hear me? Dobrý deň všetkým, dúfam, že ma počujete. Yes. Все хорошо, да? Да, все Verím, že, хорошо, можем начинать. Спасибо, мастер. Thank you, Shifu. veríme, že všetko je v poriadku a všetci počujete. Keby bol problém nejaký so So I'm slovenským glad zvukom, prekladom, dajte to vedieť. start this European marathon first level. As I know, there are already more than 200 people take part in this event. So as Som you veľmi know, rád, že môžem you can začať see the tieto background európske is a cvičenia. big one. A ako vidíte, na mojom pozadí je Big One Centrum. Yeah, this is A a už je tu system skoro of 200 účastníkov spiritual a vlastne development. toto cvičenie pravidelné bude zamerané pre začiatočníkov prvého stupňa. As we know, we need to develop our physical body for our health, but mostly we need to develop our spirit. Vieme, že potrebujeme rozvíjať svoje telo pre zdravie, ale taktiež musíme rozvíjať svojho ducha na to, aby sme mohli povýšiť úroveň našej civilizácie. A taktiež, ako keď sa pozeráme na históriu ľudského vývoja, skoro na každom kontinente alebo každej krajinách, najmä tie, ktoré majú starú históriu, existujú duchovné rozvojové systémy, ktoré nám pomáhajú sa rozvíjať. Ale samozrejme chceme rozumieť, čo budeme rozvíjať. Still we have sickness, still we have weakness, still we get old, we suffer a lot. Stále vidíme, že je bežné, že ľudia chorieme, máme zdravotné problémy, starneme, umierame a trpíme. Keď idete do nemocnice, viete vidieť veľmi veľa utrpenia. A ako ľudská bytosť vždy sa trápime a bojujeme o svoje prežitie. Struggle for our food, for our living, and mostly for our work. Trápime sa v súvislosti s našou prácou, s našim jedlom, všetko, čo nám zabezpečuje prežitie. Na to, aby sme nielen prežili, ale prípadne, aby sme sa mali aj dobre. And why human being even spend more than 5,000 years, we still cannot really upgrade our civilization. Ale čo je zaujímavé je, že ľudské bytosti sa snažia, ale za posledných 5000 rokov nevyvíjame alebo neposunuli sme úroveň našej civilizácie. Zlepšila sa naša technologická zručnosť, ale ako spôsob, ako ľudia starnú, ako chorejú, dokonca, tak je to stále rovnaké. Dokonca chorôb ešte viacej ako v staroveku, ale starneme stále rovnako ako aj kedysi. Áno, máme o mnoho lepšiu situáciu z pohľadu hmoty, tá technológia a tak ďalej. Ale keď chceme skutočne zvýšiť našu úroveň, vieme, že sú rôzne náboženstvá, duchovné systémy, ktoré hovoria o tom, že existujú nejaké lepšie svety, že sú vyššie duchovné bytosti. A toto nám dáva nejakú ideu a z toho vyplývajú nejaké otázky. A tie otázky súvisia s tým, že čo je vlastne ľudská bytosť. Vieme, že žijeme nejak zhruba 100 rokov a potom zomierame. Ale otázka je, máme ešte nejaký iný život alebo inú forma života pokračuje po tom, čo zomrieme? Čiže máme otázky. Spiritual books, there are descriptions about other lives. For example, they can live many thousand years. They have no Ale v duchovných knihách sa píše o iných formách života, ktoré nemajú alebo netrpia žiadnym fyzickým utrpením a nezomierajú, žijú veľmi dlho a sú veľmi šťastné. In this huge universe, right?
this huge universe. It is A vieme si, so big. a vieme si predstaviť, že toto naozaj This universe, we are sure, not only human beings. We are sure there are much more other worlds. Yeah. And if there are other worlds, what their world is? a ak teda existujú iné svety, Or ako can we fungujú tieto imagine iné what svety, is lower world? What is higher world? What's the alebo difference? dokážeme si uvedomiť alebo Definitely, pochopiť, aký môže byť there rozdiel are a medzi lot vyšším of a this nižším kind svetom. of knowledge, right? Je veľa There are takýchto this kind of znalostí. knowledge. Lower world, there are much more sufferings. Not Hovorí only sa v rámci suffering týchto from food, no food, nižších also svetoch je suffering veľa from utrpenia. different kind of troubles. A Not nie only je tam utrpenie sickness, spojené len s many chorobou alebo sufferings. jedlom, ale And aj higher inými world, formami, we see, inými utrpenia. yeah, they have better life. They have no A v suffering. rámci They popisov live nižších much svetov, long time. že sa hovorí, že žijú o mnoho dlhšie, Okay, majú o certainly, mnoho menej alebo žiadne utrpenie. we are not sure this is true, or we cannot prove with our modern science what it is. Nevieme, So či what toto we je can pravda a nevieme believe ani našou that modernou is vedou dokázať, one či to tak kind je alebo in nie. our Ale čo vieme internal spraviť? mind, or we feel with our mind, our heart, there are better world. Čo však vieme spraviť je, že sa zamýšľame svojou myslou alebo preciťujeme svojim srdcom a môže sa stať, že cítime, And že also, existujú iné svety, svety, kde je menej utrpenia, kde je lepšia úroveň tej civilizácie. there are better world. Also, we can imagine, yeah, or we just simply believe or have faith about the spiritual descriptions, like in different religions. We don't know what it is, but we believe that is true. Alebo si Certainly, dokážeme predstaviť as a takéto modern svety, people, alebo sa opierame not o nejakú only náboženskú we náuku believe, a jednoducho veríme, že also we to want je to reálne. really, yeah, step by step to prove it. We Ale ako cannot moderní know, ľudia nechceme we len cannot veriť. Chceme use byť nejakým the spôsobom to modern krok za science and krokom dokázať. technology to prove it until now, probably later. For example, if we Zatiaľ can create some kind of nevieme camera, použiť and nejakú this camera modernú technológiu can na to, aby sme see dokázali, že toto naozaj other existuje. kind of frequencies. Napríklad možno by sme v Probably we budúcnosti can budeme schopní vytvoriť see, nejakú we can kameru, see other ktorá world. bude schopná zobrazovať But iné úrovne now, frekvencie until now, a there are skrz ňu by no sme this mohli kind of vidieť iné technologies. svety. As Ale we know, zatiaľ there are nie je heaven, there are technológia, hell, but ktorá by how nám we can umožňovala zobraziť nebo a to peklo. prove it? Ale ako by sme to vedeli dokázať? Have you seen heaven? Have you seen hell? Videli ste I'm nebo sure alebo most peklo? people not. A But som si istý, if že you väčšina ľudí meditate nie. step by step, Ale keď probably meditujeme, someday tak krok za krokom you can really see what sa vám možno we naozaj mean podarí what we mean vidieť, že čo hell. sa Better myslí world tým, and keď sa lower povie world, slovo lower nebo alebo world. peklo, Okay? vyšší svet So alebo nižší svet, here interesting thing lepší, is, horší. Tu je zaujímavé, in this life, in our life, in this life, is that v tomto possible? živote je to možné? Somehow we use our own experience to understand what it is. Je možné využiť With vlastnú our skúsenosť own na to, aby sme chápali, experience, our čo to own je, vision or našou feeling, or vlastným intuition, pocitom, to intuíciou alebo zrakom, understand really there are chápať, other lives. že sú Not iné only there are other lives, formy but života, also there are
A nielen, že sú iné formy života, ale že sú aj iné svety. A potom máme jednu úlohu, alebo nápad, ako by sme mohli ísť do lepšieho sveta skrz praktiku Qigongu. Že Qigongová praktika ako technológia nám dáva možnosť sa zamýšľať nad tým, ako funguje svet, ako funguje vesmír, ako fungujú nejaké svety a dáva nám nejakú teoretickú oporu, ako môžeme ako ľudská bytosť sa rozvíjať a dostať sa z tejto úrovni sveta a života na inú vyššiu úroveň. Ale keď sa naozaj zamýšľame nad tým, ako môžeme takéto niečo dosiahnuť, je to naozaj reálne, možné, aby sme dokázali, alebo dosiahli, alebo vedeli, či existujú vyššie svety a ako sa do nich dostať? Yeah, this is why we try to practice for this purpose. A toto je dôvod, prečo praktikujeme. This is the final purpose, the highest purpose. But a je to ten najvyšší most cieľ. people at the beginning cannot feel this kind of purpose. Their Ale väčšina simple ľudí na začiatku, purpose keď začne is praktikovať, tak simple nevníma tento big najvyšší cieľ. Ich how priamy, we can alebo improve i prvotný our cieľ je, health. ako dokážeme zlepšiť Or in naše general, we zdravie. can say, can ZYQ, Zhongyuan Qigong, help us to live better in this world? Alebo vie To nám help us to live better ZYQ in this world. pomôcť žiť lepšie v tomto svete? Yeah. Can live better in this world. Žiť Okay. lepšie v tomto svete. Not only think about the higher world, but how about our world, this Nie world? len Can rozmýšľať we o live better in svetoch, this world? What do we mean ale live aj o better in tomto. this world? Ako Few môžeme conditions. žiť lepšie, kvalitnejšie, lepšie v tomto svete. Na to, aby sme tu mohli, ale v In tomto this svete world, žiť lepšie, we need to potrebujeme feel happy. niekoľko podmienok. V tomto svete For this potrebujeme purpose, prežívať, we need to zažívať have šťastie. much less sufferings. Na to, aby sme zažívali veľa Yeah. šťastia, For potrebujeme mať menej sufferings which utrpenia. give us not only by our physical body, also by our mind. Our physical body Utrpenie nemusí byť spôsobené len definitely našim will telom, have môže byť different spôsobené našou kind of myslou. sickness. This give us sufferings. Our mind Keď je in nám, this society, there are a lot of keď naše conflicts. telo má There are nejakou a lot of chorobou, troubles. tak to This môže give us spôsobovať stress, utrpenie. depression. Ale tento svet vytvára veľa problémov na najrôznejších úrovniach There are different kind a of to zase spôsobuje utrpenie opinions mysle. or ideas between same things V svete je veľa konfliktu, for rôznych same things názorov. Dokonca aj v rodinách bývajú veľmi rôzličné and still názory can have some a môže to viesť problémom, rôznym názorom medzi členmi rodiny a to môže na konci vytvárať utrpenie mysle. Pretože je rôzne typy pochopení a keďže sa nechápeme dobre navzájom, tak to nám robí problémy. Right. So, why we say the Qigong practice can give us some kind of answers. A prečo hovoríme, že praktika Chunyuan Qigongu nám dokáže dať nejaké odpovede? Na to, aby sme tomu rozumeli, potrebujeme pochopiť, čo je tento život na tejto súčasnej úrovni. Ako ľudská bytosť si asi viete uchopiť, že máme fyzické telo, ktoré pozostáva z nejakých našich rúk, nejakých nôh, vnútorných orgánov, kostí, svalov. To je hmota, hej?
každý z nás ju má, každý z And nás má. Tak also to je to we have náležitosť our tela. mind, Ale our máme aj emotion, našu our mysel, soul, naše say, emócie, our našu možno consciousness, dušu, spiritual part, alebo naše no vedomie. doubt, right? And Ale also we teda have hovoríme, že máme energy, tú duchovnú časť. Tam chi. tiež asi nie sú až tak pochybnosti. What's that? Tak taktiež What hovoríme, does že chi máme is? nejakú Energy. energiu, So nejaké či. Qigong No ale practice čo je will či? let us to feel, experience Praktika what the Chunyan chi is, Chikungu especially nám Zhuyan dá Qigong možnosť first level. From the prežiť a beginning, zažiť a let us precítiť, try čo to naozaj je či a experience. energia. Skrz Experience what the vlastnú life skúsenosť is, what the zažívať, energy is. This čo je factor. energia Yeah, we a understand svojím well spôsobom, čo je body, život. right? No problem. Mind, no problem. How about chi? Chápeme, Energy. chápeme It's ten difficult aspekt to toho understand. života, ktorým je So, telo. Každý vie, čo to je. ZYQ Našu practice myseľ a vedomie from to rozumieme this tiež, first ale let us to skrz praktiku experience Chunyan what the Chikungu chi is. dokážeme So chápať, first level, čo je to especially či, focus čo je on to energia. what the chi A najmä is. prvý stupeň How sa we veľmi can intenzívne zameriava na to, čo je to relax či. our body in Ako order sa to môžeme feel uvoľniť, chi. aby sme cítili či. After we understand, after we A potom, čo experience what the chi chápeme, is, and cítime, čo then je či, we can try to increase the level of chi, tak develop potom the môžeme chi, začať riešiť and to, že či then dokážeme we can povýšiť develop úroveň our našej či. mind. A keď And dokážeme then rozvíjať úroveň našej energie, tak somehow we môžeme can use zvyšovať energy, úroveň use našej our mysle. mind A to potom možno change dokážeme our nejak physical body. používať And mysel then we will a understand energiu na to, aby when sme we say zmenili I, naše who telo. I am, what is the I, who is the I, we will Naše telo a understand našu energiu. more A skrz to budeme chápať, kto precisely kto or je much ja. deeply O mnoho what the hlbšie budeme life rozumieť, is, čo je život, čo som ja, what the human being is. Yeah? čo je ľudská And then bytosť. again we understand. At that moment, we really feel and understand these three factors. We A have these skrz three toto factors. One o is mnoho hlbšie physical body, pochopíme tieto tri another is súčasti. our energy, Jedno je and naše telo, jedno je naša another is energia our a spirit, jedno je náš duch, alebo which duch. include emotions, mind, Do, consciousness, do toho soul, slova spirit, zahrňame self, mysel, that part. vedomie a Okay. možno So dušu, alebo teda to here, ja. after we have this understanding, and then we will understand more A keď further. budeme mať That is toto pochopenie, tak further. možno postupne That budeme is chápať viac ďalej. except the world where we are living, what we can see. If there are Okrem other sveta, world v which we ktorom cannot žijeme, see, že či you know, we existujú aj iné cannot svety, feel. v ktorých And then niečo we existuje, alebo niekto. find Aj keď ich nevidíme what a we necítime, see, dokážeme ich začať vidieť a that is cítiť. the light, this visible light. This visible light is frequency or each wavelength from 400 to 700. A potom sa začneme zamýšľať nad tým, že No, vlastne prečo niekto niečo it's vidí alebo very nevidí. A uvedomíme si, že čo sú very kvality rare. fyzického ľudského And oka. there are so Ľudský zrak wide vidí od len 480 Nm až po frequency. nejakých Our tisíc eye niekoľko. have no ability to see it. A už na tomto vidíme, že vlastne je to veľmi But that úzky not mean rozsah that not exist. frekvencie, v rámci ktorého Yes, that means naše we don't see it, oči that sú not schopné means vidieť. nothing exists. To znamená, There že are many things. za to, že So niečo Qigong nevidíme, neznamená, že to practice neexistuje. will let us to open our other senses. Čiže Develop Qigongová our other praktika nám senses. pomôže rozvíjať naše iné And then you will zmysly. find, wow, when our other senses start to A be keď naše active, iné we zmysly can začnú byť feel aktívne, much začneme more about the cítiť world. a vnímať And then o mnoho viac o svete. we will understand there are different kind of levels of the world. A začneme If we chápať, že je meditate veľa well, úrovní we svetov. can A keď from dobre budeme one meditovať, of the world upgrade to another level of the world. tak budeme schopní povýšiť z jednej Okay, úrovne so sveta na iný now we understand úroveň. why in ZYQ first level
we start from qi. Yeah, we need to practice big tree in order A preto absorb chápeme qi podstatu from prvého negative. stupňa. Musíme stať strom na to, aby sme prijímali energiu z prostredia, z prírody. Yeah, we refine qi Potom inside the zušľachťujeme body, či and then we try to feel the red hot ball. a snažíme sa precítiť červenú horúcu gulu. Yeah, we train our hands to feel qi of earth and of universe. Trénujeme naše ruky na to, Try aby to sme feel cítili it. rozdiel medzi či Zeme And a then vesmíru. we need to run qi. Let qi flow in our body. For here, let us again to understand further, what it is. Again further, what the life A is. naše And then pochopenie we či sa stále understand, prehlbuje viac a energy viac of the life a skrz means to much more začneme things. chápať, Even že there are energia channels, ako there are points, there are qi flows inside the existencie alebo channels. niečoho There are živého energy. nie je len tak, Yeah, len which energia, je tam toho viac. help Existujú the physical dráhy, body to live, sú typy energia, ktorá which pomáha make the fyzickému blood telu, circulation. aby Qi flows, žilo, blood will circulate. podporuje krvný obeh. Okay. And Keď je then dostatok či, tak we start to obieha find, krv wow, qi hladko. really is a factor of human A being. Skrz to začneme si uvedomať, ako či Yes, má really, veľmi integrálnu human rolu being's factor. v rámci ľudskej bytosti. Okay, now Že you zabezpečuje can nielen jej zdravie, jej imagine, život, udržiava imagine between stav your hands, tela, there ktoré is nazývame a zdravie. ball. You push it, No. put A teraz like a môžeme glue. vyskúšať You to, push it, že medzi rukami push si it, predstavíme push it, energetickú to gulu feel, to a feel this stláčame ju ball, to a feel this rozťahujeme ju. energy ball. A ako sa na to sústredujeme, Yeah, tak sa do it. snažíme sa precítiť, či viac a viac to robíme. Stláčame, naťahujeme, aby sme postupne presítili túto či medzi dlaňami. Robte to. Microphone off now. Yeah, so feel your qi between your hands. Snažte sa precítiť či medzi vašimi rukami. Yeah, between your hands there. Imagine between your hands there is a ball. You feel it. Predstavte si, že medzi rukami máte gulu, ktorú začínate cítiť. Yeah, when your hands become more active, when you have more energy, you feel it very strongly. Okay. We said, yeah, one purpose Dobre, povedali sme, in že this jeden world. We want to účelov improve alebo our cieľov health. v rámci tohto sveta
je, že snažíme Does the zlepšiť svoje qi zdravie. connect with our health? A je spojená či s našim zdravím? Yeah, you can read some Chinese medical books. You Môžete si will prečítať find nejaké knihy in o čínskej ancient medicíne, Chinese medical v books, starovekej there are very čínskej clear, náuke, aj there are very medicínskych knihách widely described sú what the veľmi jasné qi a problem. detailné popisy, čo sú For problémy s či. example, inside the body, each organ has its qi. If the Napríklad hovorí organ's sa tu, že qi každý is každý weak, orgán vlastnú či. the function Keď of je this ten, organ also become táto či weak. oslabená, tak sa For oslabí example, funkčnosť kidney, tohto orgánu. kidney Napríklad yin obličky. energy deficiency or yang Obličky, energy deficiency. And keď majú here, nedostatok yangu yeah, alebo nedostatok yinu, medical part about qi, we can say there are two kind, or we a môžeme say hovoriť, for že our sú life, there dva are typy energy which let us to feel warm, to feel hot. This kind Čiže of energy. zažívame dva typy energie z pohľadu zdravia. There are some Tá, kind čo of nám energy we pociťuje feel cool, teplo, to we je feel yangová cold, energia. that we A call it druhá, yin energy. ktorá Yeah, as a spôsobuje naše nature, we pocity know. chladu, tak Somewhere, summer we feel táto sa very nazýva hot, winter we feel yinová. cold. Čiže So the v nature teple, teda v lete zažívame teplo, or v zime zažívame chlad. the climate Čiže also aj has klíma, two kind of energy. aj príroda One má energy dva that typy is energie. let us feel hot. Jeden warm, typ energie pleasant. zažívame ako Another kind of príjemné energy pocity let tepla us feel cold. a druhú zažívame Let ako our chlad body feel alebo zima. tight. Yeah, we want to close it. Which, A like winter, if too cold, we don't want to vedie to k do tomu, something. že už sme pasívni. Our body Napríklad wants v zime, keď je nám chlad, no tak sa activity, snažíme sa activities. If udržať warmer, if the teplo weather is warmer, a it's nesnažíme hot, we sa want robiť to nejaké move our aktivity. body Čiže keď je inside teplo, organs, radi sa inside hýbeme. cells, the same. Ale v If too much orgánoch a cold bunkách energy in our body, je to rovnaké. for example, Pokiaľ je if veľmi veľa chladu v tele, inside kidney there are too much cold napríklad energy, v obličkách, kidney keď je príliš function veľa chladu, become low. tak je Function funkcia low obličiek always nízka. trouble can give us. A vieme, že Yeah, toto nám vie the spôsobiť function problémy. low and can be not enough urine go out. Napríklad môže to Yeah, spôsobovať can give us nedostatok back pain, leg pain, problémy s leg swollen, etc. uvoľňovaním moču a to môže viesť k tomu, že máme napuchnuté nohy So a že nás bolí chrbát alebo tá also kríže. look around 1 year, right? Winter, nothing grow, A become taktiež, keď sa quiet. pozrieme na prírodu v priebehu Summer, roku, everything grow quicker. tak v zime nič nerastie, So when the naopak weather v lete become všetko warm, rastie rýchlo. become warmer, everything start to grow. When the weather become cooler, Čiže and then keď everything sa start to príroda ohrieva, tak všetko rastie. don't become active. A keď sa všetko Our ochladzuje, internal tak sa všetko cells, zatvára. our organs, Znižuje sa aktivita. our functions Naše of different bunky a parts naše of the body has orgány the same a nature funkcie like rôznych outside. častí tela majú So, rovnakú qi charakteristiku ako tento has vonkajšok. this kind of nature. The qi can let A us či feel má tiež túto prírodzenosť. let us feel warm. This kind of Dokáže feel nás yang zohriať energy. a pociťujeme The qi let teplo, us feel aktivitu, cool. to je The qi yang. let us feel Alebo či nám cold. sprostredkováva This chladné energy we pocity, call it yin energy. možno až zimu, toto nazývame As a life, yinovou if či. too much yin energy, Keď ako the život activity low. je v nás príliš veľa yinu, tak je If too príliš less málo yin aktívny. energy, Chýba nám this balans. person again there are troubles. Too less yang energy, also troubles. A ak Yeah, we máme need to priveľa keep Yanovej our energie, tak life tiež yeah, nám to robí problémy. balanced.
A preto náš život, alebo nás ako formu života, musíme udržiavať v rovnováhu. Ale čo je tá rovnováha? Možno sa môžeme na to pozerať, aby sme to chápali. Keď sa na to pozrieme, je naša teplota ľudského tela. A vieme, že štandardne tých 30, nejakých tých 36 stupňov je naša bežná teplota. Ale keď človek má zvýšenú teplotu na nejakých 38 a máme horúčku, tak už sa cítime nekomfortne. Ale môžeme povedať, že máme príliš veľa yangu. Ale ak máme príliš nízku teplotu, napríklad len 35, tak máme obrovské problémy. Your body don't want to move. All your functions of organs decreased. Zistíte, že vaše telo sa nechce hýbať, že všetky funkcie vašich orgánov klesajú. A keď je yangová energia srdca nízka, tak vaše ruky a nohy sú studené. A keď ďalej pokračujete, že je to chladné, tak zistíme, že aj ten tep sa znižuje. No, ale to začína byť už nebezpečná situácia, lebo to môže viesť k tomu, že nám sa zastane. No a o tom je prax Qigongu, že udržiavame balans medzi yinom a yangom. A celkovou cieľom je získavať viac yangu. Lebo v našom živote pracujeme veľa. A keď ochorieme, tak používame antibiotika. Alebo keď prechladneme, môžeme povedať, že ľudia, keď sú chorí alebo sú starší, tak zisťujeme, že u nás stúpa yinová energia, prežívanie chladu. Vidíte to aj v priebehu ľudského života. Čím je človek starší, tým viac cíti človek chlad, tým viac sa oblieka. Ešte deťom je vždy teplo a aj menej sa obliekajú. Čiže málo to človek pozná, pokiaľ sám nie je starší, ale treba si to všímať. A preto je našim vždy cieľom zvyšovať našu yangovú energiu, naše vnútorné teplo, pretože to zlepšuje nielen naše komfortné zažívanie, ale naše zdravie. No ale ako môžeme zvyšovať yang? Yang energy. We use our mind. Visualize Lu Dantian, a red ball. Na prvom stupni sme povedali, že používame meditačnú techniku Yang Chi, kde si predstavujeme červenú gulu v oblasti brušnej dutiny a toto vedie k tomu, že zvýšime úroveň nášho Yangu. Okay, now let's meditate a little while. Yeah, we call it Rifan Qi, this exercise. Takže poďte, budeme trošku meditovať. Táto technika sa volá Yang Chi. Položíme ruky na náš pupok a sústredíme sa na oblasť spodného dantienu. A tento bod je trošku nižšie, ako je pupok. Ale keď položíte ruky na pupok, tak začnete cítiť vo vnútri tela tento bod, začnete pociťovať teplo. Je zhruba v strede brušnej dutiny, trošku nižšie pod popkom. Ale princíp praktiky je, že si predstavujete tento bod a predstavujete si horúcu červenú gulu. Sústredujete sa na toto miesto a predstavíte si červenú horúcu gulu. Not your experience result.
At the beginning, you feel nothing. But when you do it, when we do it, when we do it, and then, wow, you will really feel a very hot ball there. Yeah. When you always keep a very hot Keď ball, tam budete that means udržiavať your yang pozornosť, tak postupne viac a viac budete tam yang pociťovať horúcu, energy is horúcu energiu, increased. horúcu gulu. Or A you keď still need it dokážete dlhodobo cultivate udržiavať your pocit yang energy become tepla more v and tejto more yang oblasti, energy. tak Okay. zistíte, So že now let's put vlastne now udržiavate vo for všeobecnosti väčšie množstvo yangu v svojom tele men, a to bude mať veľmi put your veľa left hand on pozit- the navel and then pozitívnych right hand efektov. on your Muži majú your ľavú ruku na spodku, ženy majú pravú ruku na spodu. Obidve sú zložené na pupuku a sústredujeme sa na spodnú časť stredu brušnej dutiny a nemusíte sa trápiť, kde presne, riadte sa, kde budete začať, že cíti teplo. Takže muži, ľavá ruka na spodu, pravá na ňu, ženy naopak, práva na brucho, ľavá na ňu. close your eye. Zavrieme oči. Close your eye, visualize that red ball. Feel hot ball. there. Vizualizujte červenú gulu v tejto oblasti. Precíťujte. Precíťte červenú horúcu gulu. Close your eye with your mind. Visualize low dantian abdomen inside. There is a red ball. Feel the hot ball there. Sústredíme sa na oblasť brušnej dutiny, spodný dantien, vizualizujeme červenú horúcu gulu, snažíme sa precítiť jej teplo.
Okay, and then we need to concentrate qi or store the qi in Ludanti. Dobre, a potom potrebujeme centrovať do spodného dantiena. Zmenšíme gulu do malého bodu z bolesti spodného dantiena. A tam zotrvá. Okay, now listen to me. Dobre, tak to ma počúvajte. Na duchovný rozvoj, ktorýmkoľvek smerom, musíme vyhodnotiť, ako môžeme tento proces rýchliť, ako môžeme dosiahnuť veľmi rýchlo výsledok. Keď chcete dosiahnuť lepšie skóre na univerzite, a v našom živote chceme mať dobrý výsledok, dobrý život, ako môžeme dosiahnuť rýchlejší výsledok v duchovnej oblasti. V starovekej dobe ľudia chodili do hôr, do jaskýň a meditovali tam, ale všetko sa mení. Dnes používame modernú technológiu na to, aby sme predĺžili naše zručnosti. Napríklad stroje a prístroje zlepšujú naše schopnosť a nášho tela. Napríklad používame telefón alebo kameru na to, aby sme zlepšili alebo natiahli náš sluch a naše oči. Dokážeme počuť a vidieť veci, ktoré sú ďaleko. Okay, so here, how we can use technology or external device. Takže ako môžeme používať technológiu alebo externé zariadenie na to, aby sme rozvíjali nášho ducha? Porozmýšľajte o tejto otázke. Vieme, že s umelou inteligenciou dokážeme spraviť o mnoho viacej roboty za kratšiu dobu. Vieme, že teleskopom dokážeme vidieť veci, ktoré sú veľmi ďaleko. A mikroskopom dokážeme vidieť tiež veci, ktoré sme neboli schopní vidieť bežným okom. Čiže ako duchovná praktika, je to tak, ako kedysi musíme celý život stráviť v jaskyne a meditovať? Alebo tiež môžeme využívať nejaký nový typ zariadenia, technológiu na to, aby sme získali viacej či a rýchlejšie rozvinuli našu schopnosť, aby sme naplnili náš cieľ s pomocou technológie, naplnili svoj cieľ. Rozmýšľajte o týchto otázkach. A taktiež rozmýšľajte nad tým, čo je to život. Najmä keď ochorieme, musíme uvažovať nad tým, čo je život. Je to naozaj len telo? Alebo sú tam ešte iné komponenty, ako energia a duch. Čo to teda je? Takže domáca úloha. Môžete sa prečítať veľa starovekých kníh o čínskej medicíne, napríklad traktát Žltého císara, kde sa jasne píše a vysvetľuje, čo je to či, čo je to dráha energetická, ako môžeme používať akupunktúru na stimulovanie tejto dráhy a tým pádom energie. A aká je
prírodnosť what kind of chi energie in v summer prostredí, in winter že year leto má inú once, energiu, like ako má 2 zima. 15 day, one part, A they have taktiež, že different mesiac je chi. delený na 15 a 15 dní a každá má inú kvalitu, inú energiu. A keď je ináči, tak vtedy sú iné vhodné k aktivite. Connect with the chi, nature chi. And what kind of Ktorá aktivita ľudská je spojená s akou kvalitou, s akou energiou. A aký typ jedla connect with chi, je spojený s akým chi. connect with chi. And it depends what kind of chi we don't have enough, and we need to use A this taktiež, kind of od food. ktorej či máme dostatok alebo nedostatok. A čo potrebujeme jesť na to, aby sme doplnili túto chýbajúcu chi. Čiže je dôležité rozšíriť svoju vználenosť, napríklad tým, že si prečítate tieto staroveké čínske knihy o medicíne. Je tam veľmi veľa znalostí. Takže to je všetko ohľadom tejto lekcie dneska. Majte dobrú skúsenosť tieto ďalšie mesiace, kedy sa bude cvičiť. Majte sa.